Dovolte mi, aby som vás v prvom rade privítal na 105. poradí výstavy, ktorú robí galéria na Tehelnej a samozrejme rád privítam našu vzácnu hostku, bývalú hostku. Je to Agata, to dobre prečítam, Čerebuštin, Chrud, trénoval som to. A ďakujem za úvody, ale No ale aby som to pravdu povedal, je to tak, že je to piata výstava poľských výtvarníkov, ktoré robíme a myslím si, že vďaka Silvii Svoda Pavelkovic. Ale je to naozaj vďaka Silvii, ktorá je ochotná urobiť tie ďalšie kroky, ktoré sú mimo Slovenska, aby sme dostali takýto vzácny výtvarné diela na Slovensku. Som tomu veľmi rád a teším sa, že to bude pokračovať, lebo keď ja som človek trošku tradícií a keď sa už povie, že 5-krát, tak verím, že bude 10, 15 a tak. Takže určite. Takže ja by som teraz poprosil kurátorku Silviu, keby bola taká láskavá a povedala pár slov, ale samozrejme ešte predtým, ako ti dám slovo, chcem privítať vašich manželov, Martina a Petra, ktorí sú tu a ktorí robia taký servis. Takže veľmi pekne ďakujem. Dobrý deň. Nech sa Martin, pokaž. Postmodernistická myšlenka o destrukcii.
Ale je tam obrazy, které máte v tamtej straně, jsou spojené s kamenem. Po polsku. Valovny. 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 Takže je to tak... Okruhy. Takže je to taková meditace přírody. Každopádně festival je prodejná, takže tam, takže Agáta docela dost prodává, takže tady jsou už věci prodány některé, ale jestli máte zájem, tak je to prodejná. Agáta, že nemůžu mít. Děkuji. Can I speak in English or better in Polish? Bych po polsku či po angličtině? Po polsku? Dziękuję za zaproszenie do galerii. Panu Przemysłowi i Sylwii. Jest mi bardzo miło, że pierwszy raz wystawiać na Słowacji. Jestem bardzo ciepło przyjęta i zachwycona tą galerią i jej ekipą. Tak jak Sylwia powiedziała, ta wystawa składa się głównie z obrazów, które powstały w 2019 roku. I takim motywem przewodnim rzeczywiście jest kamień. W pierwszym przypadku cykl odłamki to inspiracja dynami i tamtejszymi rzeźbami, które właśnie zostały poddane działaniu czasu. A pozostałe prace to kamień taki bardziej naturalny, rzeczny, otoczak, niepoddany może dosłownie obróbce przez człowieka, ale jednocześnie bliski człowiekowi, bo ja zawsze staram się szukać w naturze, w abstrakcji takiej organicznej formy ciała człowieka. Jeśli będą Państwo mieli jakieś pytania, to ja chętnie odpowiem. A teraz jeszcze raz dziękuję i zapraszam do oglądania. Chvíľa, kedy si od autorov vypýtame podpis, ktorý za 120 rokov bude drahší. Môžete si vypýtať. Pripravuje 21. spomienkovú takú tríznu alebo pamätiadu na Kuciaka Čužnírovú a malo by to byť ešte niekde osadené v Pozvolenie, ktoré miesto by sme vám samozrejme dali vedieť. Takže toto pripravuje Rotary klub na druhé výročie umrtia týchto dvoch mladých ľudí. A čo pripravujeme na marec, kde slovensko-rakúska dvojica výtvarných umelcov Helienekovcov. Bude to 6.3. opäť v piatok o 17. hodine, pokiaľ si nájdete čas a prídete ako dneska, budete srdečne vítaní. Takže veľmi pekne ďakujem týmto dvom dámam a na znak lásky k vám. Samozrejme ďakujem aj vám, že ste si našli čas a ste prišli. Samozrejme je malé pozdenie pre vás pripravené. Takže servisáž je otvorená, vystáva.
Takisto, nech sa páči. Ďakujem.